jedna z mojich zákazničok bola v supermarkete, dostali návštevu, potrebovala urobiť obložené chlebičky, nazberala paradajky do sačku, považila, dala do košika, maličky chytil, vrátil naspäť a hovorí, takéto nechcem, chcem odujať, čo ma kolotoče. V konečnom dôsledku... Vy máte tie agrokruhy. Áno, to je jeden taký ten... Jak je biomarketingový nástroj, tak ja mám marketingový nástroj tie svoje agrokruhy, to znamená ramena, ktoré sa otáčajú okolo pevného bodu. A vy na tom vozíte deti? Keď má... A presne. A keď ho tam posadím, to už je môj človek. A keď ochutná tú paradajku, to ho už nepresvedčí nič to. A nie je to náhodou tak, že tie deti na tom ani tak nesedia, ale sú tak trošku zapreté a je to detská práca? Čo? Tu je jeden podstatný moment, že systém agrokruh, tak jak som ho vyvinul, bol vyvinutý na to, aby zbavil človeka otrockej, námahavej fyzickej práce, čo je najúčinnejší prostriedok na elimináciu ideálov. Takže ten chlapec, keď sedel na tom agrokruhu, on sa bavil, jak na kolotoči, a pritom ten kolotoč vykonával prácu na úrovni doby aj požiadavky. Ja som veľmi šťastná, že ste tu boli. Bolo to pre mňa veľmi inšpirujúce. Ja mám ešte jednu poslednú otázku a tá sa absolútne tak trošku vymýka tomu veľkému posolstvu, ktoré ste nám dali, ale paradajka je zelenina alebo ovocie? Z botanického hľadiska je to bylina a prakticky produkuje plod ako konzumný orgán a v každom prípade by to mala byť bylina. Komplikuje to záležitosť, že aj jahoda je bylina a tiež má plod, a jahoda je ovocie a paradajka je zelenina. Pre nás, pre zeleninárov. Pre vás, jak pre konzumenta, je absolútne jedno, či to je ovocie alebo zelenina. Pre vás je podstata, aby tá paradajka obsahovala pre vás potrebné látky na takej úrovni, aby vaše zdravie prosperovalo. A potom, keď budeme v poriadku vo vnútornej stránke, možno nájdeme aj odpoveď na to, či je to ovocie alebo zelenina. Ale nie je to problém. Pán Jan Šlínsky.